Je tu ďalší diel série Dánsky s Yetim. Som v kapitole Základy 1 a idem na tipy. Dánština má dva rody podstatných mien. Všeobecný, tzv. N slova a neutrálny, tzv. T slova. Pri všeobecných slovách sa používa neurčitý člen N, pri neutrálnych et. Nedá sa učiť, že aký člen bude mať to podstatné meno, ale väčšina, až toľkoto percent, má všeobecný rod. V tomto článku, keď kliknete sem, tam nájdete tie pokusy, ako to určiť ten rod podľa nejakého pravidla. A zaujímavým spôsobom sa používa určitý člen. To sa vlastne ten neurčitý člen zmení na príponu, na postfix. Takto sa povie nejaký muž, a keď som povedal ten muž, to enko sa presunie na koniec slova. To znamená ten muž. Podobne pri neutrálnom rode sa presunie to et na koniec. Ako slovo končí na e, tak sa používa iba n pri všeobecných a t pri neutrálnych. Jablko končí na e, tak pridávame iba t. Takže tu máme ten prehľad, neurčité členy a určité postfixy, prípony. Ideme na zámena. Tu ich máme vypísané. Máme tu on, ona, ono. V plurále vy sa používa vždy veľké i. A časovanie je tiež ľahké v dánštine. Pri časovaní tie koncovky nezávisia ani od subjektu, čiže od podmetu, ani od objektu, ani od počtu ľudí, čiže od čísla. Dôležité je iba čas, či je to prítomnosť, minulosť, či je to aktívny tvar, pasívny, či je to indikatív alebo imperatív, čiže rozkaz. No a prítomný čas má koncovku R. A vidíme, že rovnaký tvar pre jesť, ja jem, ty ješ, on, ona, ono je všade. My, vy, oni. Stále tento istý tvar. No a navyše, dánština nerozlišuje medzi trvaním toho jedenia. V angličtine máme buď takýto tvar, alebo takýto. V dánštine je to stále to isté.